Kámo, to čo je? To je... Čo? Aha, takže ja vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme simulátor a dneska budeme lietať, pretože som vždycky chcel lietať. Bomba. Idem do vesmíru. 90. Bomba. Koľko stojí to vajce? Ja chcem vajce. Jajce stojí 10, dobre, môžem kúpiť. Padol mi nejaký hok. Počkať. Ty kokos. Tak, to je vzácne. Ty kokos. Ľudia. Ja a my letíme akože do vesmíru. To je bomba. Tak ja si idem kúpiť najdrahšie vajce na svete. Takže nechceme toto ani toto. To chcem. Bomba. Čo je to? To je atomovka. Ty kokos. To ma vystrelilo ďaleko. Kuchnite, ešte nespomalujem. Úplne pohoda. Pohoda úplná. Ideme ďalej. Poď. Dal som to? Hej, ako? Ukáž? Teraz som na mesiaci. Toto ma baví. Hej, a teraz pôjdeme na nejakú... Takže tuto máme. Toto je štart, toto je mesiac. Dobre, ja si dám, že ja chcem only. Dobre, nice. Máme to. Poďme ešte. No, dobre, toto mi stačí asi. OK, dám si peto a dáme, že best, najlepších. Dobre, ja budem teraz najlepší na svete, pretože som najlepší na svete. OK. Bomba. Ľudia, tu sú TNTčka. Ideme až na mesiac, či na ľadový mesiac, na ľadovú planetu. My to dáme 20, 24. To je na schvál. Ideme na vajce. Pozrieť vajca. Aha, tu. Takže chcem toto. A neukázalo niečo, to nevadí. Ale to vůbec nevadí! Asteroid. Epic. Nice. Ľudia, keď sa dostaneme na tento svet, tak ja som najlepší. Legendárka. Atomovka. Bum. Ideme. Bum. 75. 87, 100, poď. 99,9999. 100. Počkaj, my už sme akože na tom novom svete, či ako? Teraz sme kde? Teraz sme na mesiaci a stále mi tu ukazuje, že akože sa buglo, alebo čo? Takže ideme na rakete. Pôjdeme na rakete. Get some help. Raketa zmizla a my ideme do Ice Worldu. Nejdeme, lebo kamo, to sa nedá. To je ťažké dať proste. Ľudia. A máme? Máme to. Kde sú vajca? Tu sú vajca. OK. Tie vajca sa nám podľa mňa odomknú až... Počkaj, môžem hneď otvárať? Toto je vajce za 10 000 a ostatné vajce sú že úplne zamknuté. Otvárať toto vajce. Polar beer. Stop it. Get some help. Či toto? Však ja to mám vlastne v podstate zamknuté. Ja sa sem nemôžem dostať, lebo ja musím mať rebirth. To asi je rebirth. Ľudia, ja musím mať rebirth do pekla. No tak to sme v prdeli. Čo je toto, ľudia? Takže rebirth 1 získam tým, že pôjdem na Dino World. Stop it. Dino World. Get some help. Čož je tento svet, ktorý získame za 1 000 000. Čo je? Ľudia? To čo je? A mám nový rekord. Takže počkajte, ja idem trochu počilovať na tom auto asi. No ja idem čilovať, zatiaľ bude za mňa skakať. I'm back. Ľudia. No ukáž. Auto vypíname. Nice. Som multimilionár znovu. Takže... Však to poznáte. Ja som vždy multimilionár. Len ako...
Vajco. A tu, vajco za 75 000. Kamo? Dáme auto heč. Epika. Počkať. Akože ja si ten milión musím našetriť asi. Tunak ho potrebujem, takže ja sa tam nedostanem, keď si nenašetrím milión ľudia. No tak to jsme v prdeli. Hej, ja idem šetriť znovu asi. Kámo, a idem šetriť. Dáme auto. Čus. Ľudia, ak nemám milión, tak... Máme 500 000. Hej, regulérne. Ja, keďže si nemôžem kúpiť Rebirth a nudím sa, tak idem urobiť mega veľký opening. Ľudia, čus. Aha, tunak. Toto ideme urobiť opening. Ľudia, rare. Ak mi padne, neviem ani čo to je, to zelené, tak... Čo je to za raritu? To ani nepoznám. Proste... Epika! Ok, takže toto by bol koniec tohto videa, pretože na Rebirth dá sa povedať, že máme, ale to si necháme na ďalší diel. Takže čaute.